Perdana Menteri Slovakia Robert Fico mengatakan pada hari Minggu bahwa Lituania dan Latvia akan menolak memberikan izin terbang untuk pesawatnya yang sedang dalam perjalanan ke Moskow untuk upacara Hari Kemenangan pada 9 Mei. Francúzsky prezident Emmanuel Macron odporúčil mládežníkom, aby aspoň na jeden deň odložili svoje mobily a sociálne siete. Radšej si prečítali knihu alebo išli von. Robí tak v rámci kampane na prijatie zákona, ktorý má decká do 15 rokov vo Francúzsku odstrihnúť od sociálnych sietí. Dobrý nápad. Žiaľ u nás nerealizovateľný, pretože vláda sa nevie s opozíciou dohodnúť už ani na tom, či je ráno alebo večer. Nie je žiadnym tajomstvom, že už niekoľko rokov nemám mobilný telefón. A čo sa deje v médiách a na sociálnych sieťach, sledujem len cez rannú písomnú skratku najaktuálnejších vecí, ktorú mi pripravuje jeden z mojich kolegov. Ak potrebujem telefonovať, použijem buď pevnú linku alebo telefón toho, kto je práve pri mne. Väčší prehľad si urobím sám zväčša v sobotu ráno, aby som sa mohol vrhnúť na prípravu jedného z príspevkov do tejto pravidelnej rubriky. Pri tomto sobotnejšom monitorovaní médií a sociálnych sietí zostávam niekedy v nemom úžase, keď vidím, čo niektorí politici, nominári, mimovládne organizácie, všelijakí influenceri či herci dokážu za týždeň navystrájať. Najmä ako krivia realitu a vytvárajú úplne falošný obraz o Slovensku. To by som pochopil, inak ste sa museli úplne pomiatnúť a zblázniť. Vážení priatelia, stačí. A pretože tieto perly ducha protislovenskej a protivládnej kliky nemajú konca a musel by som sa im venovať najbližších 100 týždňov až do konania parlamentných volieb. Dal som verejný prísľub, že sa do týchto nezmyselných súbojov nebudem zapájať a že celú svoju energiu dám do vecí dôležitých pre Slovensko, Slovenky a Slovákov. Opäť mi dala zabrať energetická kríza spojená s vystrajaním Spojených štátov v Iráne a ukrajinského prezidenta Zelenského na plynovodoch a ropovodoch životne dôležitých pre Slovensko. Počas tejto medzinárodnej konferencie, na ktorej bolo snáď 50 premiérov a hlav štátov, došla za veľkého potlesku správa, že Hormuzský prieliv sa otvára a ceny ropy okamžite klesli o 10%. Dnes ráno preplávalo aj pár tankerov, aby krátko na to bol prieliv opäť uzatvorený a ceny ropy idú prudko hore. Chcem vysloviť presvedčenie, že vystrájanie Spojených štátov, Izraela a ukrajinského prezidenta bude viesť Európsku úniu k poučeniu a zbaveniu sa ideologických okuliarov a posadnutosti voči Ruskej federácii. My musíme rovnako chápať, že nám v najhoršej možnej krízovej situácii nepomôže nikto, opakujem nikto. A preto už teraz je mimoriadne dôležité využívať všetky politické a právne nástroje na obhajobu našich záujmov. Nenáhodou som povedal, že ak to stihnem, pokiaľ ide o Moskvu, pretože Litva a Lotyšsko nám už oznámili, že nám nedovolia preletieť cez ich územie pri lete do Moskvy. Čo už? Členské krajiny Európskej únie nedovolia premiérovi iného členského štátu Európskej únie letieť na tých území. Určite si nájdem inú trasu, ako som to urobil aj minulý rok, keď nás torpedovalo Estónsko. Vzťah pobaltských štátov k druhej svetovej vojne ma nemôže zastaviť v úmysle poďakovať za oslobodenie Slovenska, pri ktorom padli 10 000 vojakov Červenej armády, rumunskej armády a prvého československého armádneho zboru pod velením Ludvíka Svobodu. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.